Týdenní výhled. Klíčové události tohoto týdne pro ekonomiku i vaše investice. Dobrý deň, opäť sa prihovoráme s týždenným výhľadom pre tento týždeň a máme posledné 2 týždne do Vianoc a na trhoch zdá sa zavládol a dalo by sa povedať kľud. Napriek tomu, že víkendové udalosti tomu nenasvedčujú, je jedno, či sa bavíme o zmene režimu v Sýrii, o zatiaľ teda neúspešnom francúzskom hľadaní nového premiéra a cestu k schváleniu štátneho rozpočtu. Donald Trump sa nechal počuť, že jednou z variant je aj vystúpenie z NATO. V Kórei je stále situácia rozvírená po tom, čo v minulom týždni korejský prezident vyhlásil na krátku dobu stanné právo. Čo majú všetky tieto, a mohli by sme k nim zahrnúť ďalšie správy, trebárs ako nepokoje v Gruzínsku po voľbách, alebo takisto problémy s rumunskými voľbami. Tak čo majú všetky tieto udalosti spoločné, je paradoxne fakt, že na trhoch v podstate nenachádzajú žiadnu odozvu. Trhy otvárajú nový týždeň v pokľude a vyhlížajú hlavné 2 udalosti z toho teda makropohľadu, ktorými sú americká inflácia za listopad a taktiež zasadanie Európskej centrálnej banky, kde sa počíta s ďalším uvoľňovaním monetárnej politiky. Najprv k americkej inflácii. Čo sa týka americkej inflácie, tak tam sme zhruba v lete, alebo zhruba od leta pozorujeme stop tomu dezinflačnému trendu. Jadrová inflácia prestala zhruba v lete klesať a odtedy viac menej stagnuje. Takisto headline inflácia sa už druhým mesiacom v rade pravdepodobne pohne mierne nahor. Pokiaľ nedojde k nejakému výraznejšiemu prekvapeniu z toho inflačného pohľadu, tak veľmi pravdepodobne sa nebudú meniť ani sázky na prosincové zasadání Fedu, kedy sa počíta s ďalším znížením referenčných úrokových sadzieb o 25 bazických bodov. Čo sa týka Európskej centrálnej banky, tak tu na miestna ekonomika je oveľa slabšia a Európska centrálna banka v podstate uvoľňovať politiku musí. Počíta sa s tým aj tento štvrtok, takže depozitná sadzba by sa tým pádom mala dostať na 3%. S určitosťou môžeme povedať, že cyklu nebude koniec a ďalšie uvoľňovanie politiky nás čaká na budúcich zasadaniach, a to tempom 25 bazických bodov na každom ďalšom zasadaní. Prípadná prognóza a komentár napovedia, či sa v podstate Európska centrálna banka zhoduje s týmto tržným názorom. Ďalšia správa na úvod týždňa, ktorá zaujala na trhoch, je čínska inflácia, ktorá sa medziročnou optikou za listopad pohybuje len na 0,2%. A je to tak ďalší signál, že čínska ekonomika veľmi pravdepodobne potrebuje razantnejšiu podporu hospodárskej politiky. Nejaké opatrné vyjadrenia od čínskeho politbíra v tomto smere zazneli. Čaká sa ešte na ekonomickú konferenciu, ktorá začne v stredu a kde by mali vlastne podobné hlasy sa opäť ozvať. A v budúcom roku teda počítame s tým, že v Číne sa predsa len hospodárska politika uvoľní, a to jak na monetárnej, tak na fiškálnej strane, ale so žiadnou veľkou bazukou, po ktorej túžia trhy, zatiaľ čínske vedenie neprišlo. Čo sa týka korporátneho kalendára, tak tam sme 2 týždne pred Vianocami už v takom prázdninovom móde. Ten kalendár je viac menej prázdny, ale napriek tomu servíruje niekoľko vplyvných mien, ktoré môžu mať presah aj na svoj sektor alebo prípadne aj na celý trh. Z nich asi také najväčšie, ktoré sa oplatí sledovať, sú Oracle a Broadcom. Hlavne Broadcom ten potenciál má skrze polovodičový sektor. A v obidvoch oznámeniach bude ostro sledované vlastne pokroky ohľadne adopcie umelej inteligencie. Čo sa týka ďalších zaujímavých releaseov, v kalendári nájdeme napríklad Adobe alebo Costco a v neposlednej rade taktiež AutoZone, ktorý je jeden z posledných prírastkov do našich investičných typov. Čo sa týka tej nálady, ako som už spomínal na úvod týždňa, tak napriek tomu, že cez víkend by sa našlo veľa hlavne geopolitických alebo politických správ, ktoré by mohli kľudom na trhu zamávať, tak úplne sa to tak nedeje. Akciové futures sú len mierne v červenom, ale to nebráni tomu, aby všetko, čo sa nejakým spôsobom otrelo o Muska, pokračovalo vo svojej spanilej jazde.
Plynie to samozrejme zo zvolenia Donalda Trumpa 47. americkým prezidentom a z asociácie vlastne veľmi výraznej predvolebnej, ktorá medzi týmito dvoma mužmi bola. To znamená, v podstate ako Musk, alebo respektíve Muskové firmy sa do istej miery stali tzv. Trump tradeom. A je jedno, či sa budeme baviť o zavedených menách, ako je Tesla, ktorá už atakovala v pre-market obchodovaní 400, alebo o exotikách typu Destiny Tech 100, čož je vlastne verejne obchodovaná spoločnosť, ktorej jediným vlastne obchodnou činnosťou je správa podkladového portfólia, kde necelých 40% tvoria akcie SpaceX. Aktív spojených s Muskom je na trhu nedostatok, respektíve hlad po nich je tak veľký, že tento papier Destiny Tech 100, potom čo v piatok, len za piatok pridal 30%, tak dneska pri markete bude otvárať pravdepodobne s ďalšími zhruba plus 8%, čož posúva jeho tržnú kapitalizáciu na viac ako 10-násobok NAV podkladového portfólia. Hlad teda po týchto investíciách, po everything Musk related, je veľmi veľký a zatiaľ to nevyzerá, že by tá eufória mala v najbližších dňoch utichnúť. Hlavne vlastne vzhľadom k tomu obdobiu roka, v ktorom sa momentálne nachádzame, ktoré býva historicky pre akcie priaznivé, či už to nazveme Santa Claus Rally, alebo je to proste len tým sezónnym efektom, že sa blíži koniec roka, ale momentálne v podstate s výnimkou snáď americkej inflácie v najbližších dňoch nevidíme nič, čo by tu rally do konca roka malo vykolajiť. Ďakujem za pozornosť, prajem veľa šťastia a budeme sa počuť znova o týždeň. Děkujeme za poslech. Nepřetržité zpravodajství ze světa trhů, investic a ekonomiky i každodenní dávku investiční inspirace naleznete na investičním a ekonomickém portálu patria.cz, který patří pod českou jedničku ve světě online investic Patria Finance. Nezapomeňte nás odebírat, sledujte také naše sociální sítě a brzy opět naslyšenou.